Takže ahojky, ja som Spider 501 a ja vás vítam u ďalšieho videa z zaujímavostí. Toto je vlastne prvé video, ale chcem spraviť viacej takýchto videí. Ešte sa vás chcem spýtať na začiatok, viem, že keď hovorím proste aj natáčam aké hry, tak to moc vzúčí. Tak pri týchto zaujímavostiach tak proste to sa tam moc nehodí. Tak som sa vás chcel spýtať, nemá to na budúce hovoriť ako Google, ako viete, ten hlas počítačový, alebo proste by som bol rád, lebo keď to mám na sluchatkách, tak proste to moc šuští a mikrofón, tak na ten teraz moc nejak neriešim, lebo teraz riešim skorej videa a na mikrofón aj zabúdam, takže proste neviem, tak ako budete chceť. Jedna vec je koniec školského roka, tak už mi tam napíšte, aké ste schválne mali vysvedčenie. Keď sa povie globálne oteplovanie, tak si človek povie, bože môj! A potom viete, mám aj inšie starosti. A v tomto videu vám ukážem, že ak budeme pokračovať tak katastrofálne ako teraz, nebude to moc dobrý pocit. Ale samozrejme uvidíte aj všaké vynálezy, neuvidíte iba katastrofálnu prírodu. Ale fakt, ako nemusí takto dopadnúť to životné prostredie, ale ak by sme pokračovali v takom tempe ako teraz, tak myslím, že tak by to malo dopadnúť. Dobre, takže v roku 2019 by malo Aralské jazero úplne zmiznúť z mapy. Teraz sa pripravte, v roku 2020 by sa malo stať veľa vecí. Takže teraz existuje liek na predĺženie života, ale doktori to začnú povinne dávkovať až teraz. Ak by ste náhodou nevedeli, už existuje liek na predĺženie života, ale ešte není zase taký úplne super a ešte moc sa nerozšíril po svete. Ale je možné, že v roku 2020 sa dosť začne používať. Potom ešte by sa mal ľadový národný park v USA, Glacier National Park, roztopiť kvôli globálnemu oteplovaniu. Jak viete, neviem, či ste to počuli, ale stále proste ide odtiaľ preč ľad, proste je tam menej a menej ľadu, takže by sa mal roztopiť v roku 2020. 2020 by mala byť virtuálna realita veľmi dokonalá, dokonca by sa mali používať aj normálne dotykové hologramy zo sci-fi filmov. Áno, virtuálna realita už je teraz dobrá a stále sa zlepšuje a hologramy už sú prvé. Napríklad existujú už mobily, ktoré majú projektory, zasvietia napríklad na stolík a môžete si proste na laserovom holografickom zobrazení ho ovládať. Takže toto by malo existovať. Toto bolo všetko z roku 2020. 2025. Čína by mala mať veľkú ekonomiku a vďaka tomu postaviť 10 000 mrakodrapov. Jak poznáte, tak Čína patrí medzi najbohatšie krajiny sveta, však keď niečo dostanete alebo kúpite, tak pozrite sa dozadu a je tam napísané Made in China, takže není ani divu, ale ona má veľké mesto, takže pravdepodobne by mala postaviť tedy 10 000 aj mrakodrapov. Takže čo sa stane v roku 2030? No samozrejme, očakávate. Budú ovládať väčšinu počítače a už by mala existovať simulácia mozgu, vyspelé nanomedicíny a neuroveda, veda, ktorá umožní čítať myšlienky. Áno, to je neuroveda. Viem, že to je troška také nesúkromné, keď by vám niekto čítal myšlienky. No, ale tak to letí doba, bohužiaľ. A simulácia mozgu, že už roboty budú na vašej úrovni, alebo už sa proste bude dať aj, proste by sa mal dať prehrať proste váš mozog aj do počítača. Takže rok 2042. Áno, toto sa tiež niekedy musí stať v budúcnosti. Prvá misia na Mars s ľudskou posádkou. Tomu neviem, čo mám asi dodať, to už ste veľa počuli. 2043. Začali lietať hypersonické lietadla, ktoré by mali maximálnu rýchlosť až 5970 km za hodinu. Hypersonické lietadla ako nadzvukové lietadla, myslím.
proste, neviem, či ste počuli, ale asi veľa, že proste na zvukové lietadlá, že strašne by mali byť rýchle, však ak si počuli 5970 km za hodinu. No proste lietadlá budúcnosti, mali by ste rýchlo vedieť potom cestovať, nie 800 km za hodinu, ale viacej. Dobre, rok 2035. Mali by sa roztopiť arktické krajiny kvôli globálnemu oteplovaniu. Áno. Toto sú proste tie veci, čo som vám hovoril, že globálne oteplovanie, toto to celé ničí. Rok 2036. Deti môžu chodiť kam chcú, lebo v tejto dobe už bezpilotné dopravné prostriedky budú normálne. No, neviem, čo mám ako k tomu povedať, čak už počítačová éra, takže teď už auta budú normálne, nasunúte do nich auto, odvez ma do Bratislavy, OK, idem ťa odviesť. Takže neviem, čo mám ďalej povedať, proste bezpilotné auta už normálne, aj autobusy a tak. Rok 2040 bude svetová populácia 8,5 miliard. No, však viete, stále sa deti rodia. 2042. Príde na Mars ďalšia raketa, ktorá priviesť ďalších kolonistov. No však to bude treba. Budú tam málo, tam bude ľudí a základne sa bude stále chcieť zväčšovať. No tak ju tam budú zväčšovať ešte ďalší. 2045. Bude dochádzať jedlo a čistá voda, nebude sa to stíhať. Nebojte, nepostihne to celý svet, ale postihne to tie púštne krajiny. Takže asi budú musieť čerpať od inších, pretože bude veľká tam aj katastrofy, bude možné, že niektoré sa zasypú pieskom, niektoré, čo sú v púštnych krajinách, proste mesta. 2050. 45 amazonských pralesov bude vyrúbaných. 2055. Svetová populácia 9 miliárd ľudí. 2057. 89% sveta bude ovládaná počítačmi a aj Mars. No, toto sú ďalšie veci, jak vidíte. Není to dosť nejaké moc super, jak vidíte. Dobre, ďalej. 2060. Na Strednom východe, v Južnej Ázii a Európe by malo Mars zaplavovať tieto krajiny kvôli globálnemu oteplovaniu. Hovorím vám, katastrofy sa blížia, preto hovorím, že globálne oteplovanie není moc dobré. 2065 na mesiaci by mali postaviť základňu a elektrárne, ktoré budú vyrábať fúznu energiu, superenergetickú atomovú energiu. No áno, neviem, či ste niekto počuli, ale tá fúzna energia, že proste to je nejaká veľmi silná energia, proste, ktorá by strašne veľa poháňala, proste strašne veľa by dodával elektriny. Dobre, 2075. New York by sa mal potopiť v časti, kde je socha slobody kvôli globálnemu oteplovaniu. 2080. Postaví sa hyperrýchly magnetický vlak, ktorý bude chodiť v trúbkach, ktorých bude vákuum. Mal by dosávať rýchlosť až 6500 km za hodinu. No, toto je ďalší vynález, vďaka ktorému by sa dalo rýchlo transportovať. 2099. More by mali zaplaviť veľa miest, ktoré sú pri mori. 2100. 83% amazonských pralesov bude vyrúbaných. 2102. Všetko budú ovládať roboti. Budú predavači, policajti, lekári a tak ďalej. 2105. Kvôli potopeným prímorským mestám sa postavia mesta vo vode a pod vodou. 2110. Mars sa prispôsobí k našemu organizmu. Takže to znamená, že to bude ako keby zemegula. Alebo dá sa povedať tak, proste budeme tam môcť dýchať, normálne žiť bez nejakých kupol a bez skafandrov. 2120. Vesmírny výťah, ktorý bude mať výšku tisícok kilometrov, bude existovať. Takže to znamená, že proste nasadnete do takého výťahu, ktorý z nejako stucne a objavíte sa na vesmírnej základni. A 2210. Príroda bude katastrofálne zničená.
Takže to znamená, že Zem možno bude vypadať ako púšť, alebo neviem, jak to jak to bolo myslené, ale proste bude ako katastrofálne zničená. To je všetko a ak nechcete takto našu Zem, ekologizujte sa a možno vy poviete ľudstvu dosť. No, to by sa mne ako nechcelo nejako, zrazu prestať používať počítače a auta, a tak v budúcnosti podľa mňa už nebudem zase takýto špinavci, aspoň dúfam. No dobre, tak toto je také, aby ľudia prestali tak znečisťovať Zem, aby sme proste sa nejak ekologizovali, lebo tak toto môže dopadnúť podľa všetkých tých výpočtov vedeckých a tak. Dobre, tak ja sa pre toto video rozlučím. Ak sa vám video páčilo, dajte like, koment, subscribe a samozrejme ho môžete aj zdieľať. Dobre, takže sa rozlučím a ahojky!